Naša ďalšia téma je ultimátny průvodce datovou architektúrou ve hře AI, takže budeme trošku teraz switchovať z toho biznisového preletu do toho, že čo to znamená na strane dát. Zlá správa je, že budeme pokračovať v slajdoch, takže na ukážky si ešte budete musieť počkať chvíľku. Ale teda začal by som tým, že dnes už AI agenti alebo akékoľvek využitie AI je dosť bežné. Aj tento obrázok bol napríklad vygenerovaný pomocou AI. Takže AI je tu na to, aby nám pomáhal pri práci. A je to taký nový zdroj. Čiže o AI agentoch sa bude hovoriť ako o novom zdroji pre rast firmy a rast produktivity. Keď ale sklzneme, teraz sa abstrahujme od toho, že na čo všetko sa dá AI agent využívať a povedzme si o tom, že čo vlastne taký AI agent potrebuje na to, aby správne fungoval. Takže aby správne fungoval, potrebuje veľmi podobné veci, ako akýkoľvek kolega alebo akýkoľvek zamestnanec. Tie paralely sú veľmi podobné, také same, but a little different. A vysvetlím konkrétne tie paralely. Takže ako každý zamestnanec má nejakú svoju pracovnú pozíciu, popis, takisto AI agent potom má svoje prompt instructions, to, čím sa má zaoberať, čo má riešiť, akú úlohu má plniť. Tak ako zamestnanec alebo váš kolega potrebuje nejaké enablement materiály, nejaké zaškolenia, poznať systémy, s ktorými bude pracovať, tak takisto AI agent potom na tej dátovej vrstve potrebuje semantickú vrstvu, aby vedel, o čom tie dáta sú, s ktorými bude pracovať. No a potom, tak ako kolega potrebuje napríklad, keď sa zaoberá dátami, spoľahlivé dáta v BI-ku, prácu s dashboardami, tak takisto AI agent, alebo teda konkrétne už dátový agent, potrebuje mať predpripravené data marty. Povedzme si konkrétny príklad. Z pohľadu mňa ako biznis používateľa. Potom kolega Pali vám to popíše trošku viac technicky, ale teda povedzme, že som bol promoted, už nie som chief business officer v Emarku, ale som bankár vo veľkej nejakej firme a mám na starosti svoje portfólio klientov. S tým, že v podstate prišiel som na to, že nejaký môj zákazník, nebol mu schválený úver, je tam veľká pravdepodobnosť, že nejakým spôsobom odíde od nás ako od banky. Takže v tomto konkrétnom príklade banka mi dala k dispozícii chatbota interného, ktorého sa môžem pýtať na zákaznícke informácie, na to, že či ten zákazník je pravdepodobno, že odo mňa odíde a podobne. Takže ja mám svoje chatovacie okno, jedno, ktorého sa pýtam, povedz mi niečo o zákazníkovi 102025. Dostanem odpoveď, napríklad je to muž, 34-ročný, má tieto a tieto produkty. Následne sa môžem opýtať, že aká je pravdepodobnosť, že odo mňa odíde. A chatbot mi povie, že je to 70 až 80%. No a následne sa opýtam, aké programy u nás, nejaké loyalty programy, môžem použiť, aby som si toho zákazníka udržal. A chatbot mi dá potom odpoveď. A môžem s týmto pracovať ďalej. Teraz kolega vám povie, ako to vyzerá na technickej strane. Presne tak. Poďme na tú technickú stránku. Lebo to, čo sa z pohľadu nášho bankára javí ako jeden super inteligentný agent, asistent, alebo akokoľvek to nazveme, je v skutočnosti takýto komplexný multiagentný systém. Vysvetlíme si aj prečo je taký, ale poďme teda postupne. Čiže náš užívateľ, bankár, komunikuje s tzv. Routing agentom, ktorého primárnou úlohou je pochopiť zámer toho bankára a na základe toho tú úlohu buď rozbije na niekoľko drobných úloh, alebo celú tú úlohu pošle na špecializovaného agenta, buď to Customer Info Retriever agenta, alebo prípadne ďalších. Teda v prípade, že sa náš bankár pýta na zákazníka XYZ, aké má aktívne produkty, tak táto úloha je presmerovaná cez routing agenta na Customer Info Retriever agenta, ktorý komunikuje s dátovým agentom postaveným nad zákazníckym datamartom napríklad
A pričom ten dátový agent je až ten, ktorý pripraví tú nejakú query na vyextrahovanie potrebných informácií a následne spätne rovnakým komunikačným kanálom sa táto informácia dostáva naspäť k nášmu bankárovi. No ale potom sme mali vlastne nášho bankára situáciu, kedy sa pýtal to, či ten náš zákazník od nás odíde ku konkurencii, aká je to pravdepodobnosť, tak takýto dopyt je zasielaný na tzv. Customer Churn Prediction agenta, ktorý nerobí žiadnu matematiku, neprepočítava tú pravdepodobnosť, ale použije predtrénovaný predikčný model, s ktorým komunikuje a ktorý mu vráti tú informáciu, ktorá je naspäť posielaná cez routing agenta na nášho používateľa. No a ak sa bankár pýta na nejaké informácie, ktoré máme uložené v nejakých dokumentoch, neštrukturovaných PDF-kách, obrázkoch a podobne, tak takýto dopyt je smerovaný cez tzv. Loyalty Programs agenta na tzv. AI search, ktorý neprehľadáva priamo naše súbory, ale prehľadáva takú zaindexovanú, vektorizovanú reprezentáciu tých našich súborov a následne vracia túto odpoveď nášmu bankárovi. Čiže rozdiel medzi tými typmi agentov je v tom, že tí napravo v podstate sú naozaj language modely, ktoré odpovedajú a rozumejú tomu štandardnému jazyku, kdežto tí, ktorí sedia pri tej dátovej platforme, tak sú vyslovene dedikovaní na potom kalkulácie a konkrétne predikcie. Ťažkú prácu. Tí robia ten heavy lifting, áno. Tak, no a možno sa pýtate, že prečo takto komplexne, keď aj dnes už máte nejakého ChatGPT, Gemini, ktorý vie všetko a... Že prečo to nie je jeden super agent, ale je tu, 5 agentov, dokopy. Takže tá hlavná výhoda takejto architektúry je v tom, že môžeme mať špecializovaných agentov a tí špecializovaní agenti majú zásadne vyššiu presnosť a sú omnoho efektívnejšie, ako keby sme mali jeden obrovský model, ktorý by bol pre nás samozrejme drahší a pomalší. A zároveň je to taká modularita tohto systému, keďže my vieme veľmi jednoducho do tohto systému pridať nového agenta s novými schopnosťami, alebo napríklad, ak zaktualizujeme náš predikčný model, že ho rozšírime o nejaké parametre, zlepšíme tú jeho presnosť, tak nám stačí vymeniť jeden model a nemusíme prerábať vlastne celý tento systém. A viaceré platformy podporujú tento model, či už je to Microsoft Fabric, Google Agent Space, Snowflake Cortex AI a podobne. Čiže v podstate takýto princíp sa používa pri akejkoľvek technológii. No a na to, aby takýto systém fungoval správne, potrebujeme samozrejme nejaké kvalitné dátové podhubie, ktoré môžeme reprezentovať takouto dátovou pyramídou. Ja ju veľmi rýchlo prebehnem. Čiže keď sme pri našom bankárovi a bankovom svete, tak na začiatku máme nejaké business procesy, business aplikácie, ktoré generujú dáta, čiže môže to byť nejaký core banking systém, internet banking, mobilný banking aplikácia a následne máme nejaké dátové pipeliny. Tie dáta potrebujeme samozrejme niekde presunúť, transformovať. A dnes už aj na tejto vrstve vieme používať AI, čiže vieme veľmi efektívne spracovávať napríklad neštrukturované dáta. No a tie dáta potom samozrejme potrebujeme niekde uložiť. Na to nám slúži to také centrálne úložisko. A je to nejaký data lake, lakehouse alebo warehouse, teda miesto, kde tie dáta zvyčajne ukladáme do jednotlivých zón, L0, L1, L2, bronze, silver, gold. Akokoľvek si to nazveme, malo by platiť, že všetky tie dáta slúžia ako jednotný zdroj pravdy z toho centrálneho úložiska jednak pre biznis, ale aj pre AI.
No a nad tým máme ďalšiu vrstvu dát, to sú tzv. Metadáta, taký prekladový slovník medzi technickým jazykom dát a business jazykom. No a nad tým máme vrstvu tzv. Intelligence layer. Je to vrstva, do ktorej spadajú rôzne machine learning modely, jazykové modely, business intelligence aplikácie. A je to miesto, kde sa konečne z tých dát tvorí nejaká hodnota. No a na špičke tej pyramídy máme value delivery. Je to vrstva, ktorá rieši, ako sa tá hodnota dostane ku koncovému užívateľovi. Či už je to nejaký embedovaný chatbot v firemnej komunikačnej aplikácii alebo nejaký dashboard, BI aplikácia, prípadne integrácia z nejakých systémov. No a tú datovú pyramídu sme tu už mali. A zákazníci, ktorí sú s nami dlhšie, tak už ju poznajú. Tak čo je vlastne iné teraz? Presne tak, datovú pyramídu sme tu už mali. A v prvom rade je to zvýšené nároky na data governance, data lineage, data security a data quality. A ak by som to mal slušnejšie povedať, napríklad na data quality samozrejme platí nejaký garbage in, garbage out. Takže dátová kvalita sa stáva veľmi dôležitou. Takisto data security. Asi nikto z vás nechcete, aby chatbot prezrádzal výšku vašej mzdy celej firme. Ale toto sú veci, ktoré riešime naprieč celou pyramídou. Čo sa týka pyramídy samotnej, tak sa stáva extrémne dôležitou tzv. Semantická vrstva, bez ktorej v princípe využitím AI nemôžeme očakávať kvalitné výsledky. No a čo tá semantická vrstva je a prečo je dôležitá? No je to preto, že tí agenti potrebujú v prvom rade vedieť kontext. Ak máme v našej databáze pole FCT, sales, eur, tak ten dátový inžinier, ktorý dané pole vytvoril, alebo nejaký analytik, ktorý ho používa v reportoch, pravdepodobne vie, čo znamená. Ale my našim agentom v tej semantickej vrstve musíme povedať, že toto je daily sales revenue in eur, čiže nejaké denné tržby v eurách. Ďalej v semantickej vrstve potrebujeme zadefinovať nejaké metriky, dimenzie, filtre a to preto, aby ak vieme my v našej firme, že naše čisté tržby sa definujú ako tržby po zľavách, tak takúto definíciu potrebujeme tomu agentovi pripraviť v rámci nejakej semantickej vrstve, aby potom, keď sa nejaký biznis užívateľ opýta, aké sú naše čisté tržby po predajných kanáloch, aby ten dátový agent v tomto prípade vedel presne, ktoré metriky spočítať, ktoré fieldy spočítať a cez ktoré fieldy vlastne zrealizovať agregáciu. Ja k tomu prepáč, len dodám, že aj AI sa dá využiť na zľahčenie tohto procesu. Že pokiaľ potrebujete popísať metriky, v podstate vytvoriť taký dátový katalóg, tak platformy ako Snowflake alebo Fabric už umožňujú auto predgenerovať na základe vlastného pochopenia tých dát, čiže pozrú si napríklad sales a podobne, tak vedia zadefinovať už tú semantiku a potom vy si to odkontrolujete a pozriete, že či to je správne. Takže... Dobre si to povedal, predgenerovať. Treba byť v tom opatrný, v tom použití. Vie nám to pomôcť, ale treba to naozaj skontrolovať a potvrdiť, že to je naozaj to, čo chceme. No a potom v rámci semantickej vrstvy máme ďalšie také technické parametre ako definícia tabuliek, primárnych kľúčov, vzťahov medzi tabulkami. Častokrát tam máme aj nejaké verifikované query, ktoré môžeme použiť. Je to v princípe všetko to, čo by sme tomu našemu novému datovému inžinierovi, našemu novému kolegovi mali odovzdať, aby vedel s našimi datami pracovať. No a poďme možno na tú špičku tej pyramídy, ktorá je tá, kde vlastne tá hodnota sa generuje. A poďme na možno konkrétne
use casey, prínosy, čo nám to prináša. Začnem tým, že poviem, že AI je stále nástroj, nie je úplne finálne riešenie. Čiže netreba sa na to úplne spoliehať, to asi vieme, aj keď stále štatistiky hovoria, že ľudia sú málo kritickí voči odpovediam, ktoré majú od AI. Už tu bolo spomenuté, ale teda ja to mám tiež aj v tomto kontexte, že Deloitte vo svojom reporte pre austrálskú vládu, ktorý použil AI, ktorý halucinovalo, spravilo tam 3 štúdie, ktoré si vymyslelo a bol to report za $440,000, ktoré potom museli parciálne vraciať naspäť. Takže AI je tool, ktorý nám pomáha zvyšovať produktivitu a zlepšovať sa, ale nie je to finálne riešenie, na ktoré sa vieme úplne spoľahnúť. Čo sa týka tej úplnej špičky pyramídy, tak v tom intelligence layeri by sme sa mali zamýšľať nad tým, aké sú najlepšie využitia umelej inteligencie, v čom nám vedia pomôcť, ktorý biznis proces zlepšiť a podobne. To je strašne veľa use caseov s ohľadom na industrii, s ohľadom na funkčnú oblasť a podobne. A potom ten value delivery je o tom, že ako ju čo najviac zladiť s existujúcimi systémami a s tým, čo už máme teraz vo firme, aby to nebolo znova nejaké nové zvieratko v zoo, o ktoré sa treba separátne starať a podobne, ale bolo čo najviac embedované už do našich systémov. Takže poďme sa pozrieť najprv na konkrétne use casey. Jeden z nich, a tu vidíte aj ako napríklad na Google Cloud platforme sme definovali identitu konkrétneho AI agenta. V tomto konkrétnom prípade to bolo čítanie technických výkresov, s tým, že bolo ich cez 100,000 a cieľom bolo, aby tento klient vedel prepoužívať technické výkresy z minulajška pre nových zákazníkov. S tým, že to bola kopec manuálnej práce a pokiaľ sa nenašiel podobný projekt, tak to museli robiť v podstate odznova, na novo. Takže toto bol typ asistenta ku mechanical engineer, toto bola jeho rola, jeho pracovná pozícia v prenesenom význame a mal teda kategorizovať tieto technické výkresy. Ďalším pekným use caseom je, teraz pred mesiacom vyšiel nový iPhone, takže trebalo nahadzovať nový produkt na stránku v prípade Alzy. A určite v retaile je to dobre ako keby známa do veľkej miery manuálna činnosť. Príde nový produkt, nahodiť ho znova na webku, celé popisy, obrázky, správna kategorizácia a podobne. Ako v tomto prípade vie pomôcť AI agent, je, že môže sa napojiť na Product Information Management systémy, na prípadne systémy dodávateľov cez API a potom tretia možnosť je hľadať aj na webe podobný typ produktu, z toho vytvoriť popis, stiahnuť obrázky, vytvoriť produktovú page a mať to na kontrolu daného používateľa. Hej. Opäť multi-agent systém, ktorý je za tým. No a potom sú tu chatboty, ako ich poznáme, ktoré majú strašne veľa využitia. A napríklad teda tie spomínané technické dokumenty alebo nejaké projektové dokumentácie. Potom druhý, a toto je asi najčastejšie sa opakujúci use case, na ktorý momentálne narážame, čiže mať chatbota nad internými smernicami, na čo máme aj produkt. Náš CEO vám to na konci potom veľmi chce ukázať a veľmi sa na to teší. A dokonca je aj zaembedovaný do Teamsov, takže o to ľahšie pre každého používateľa to používať. A nie len teda internal bylaws ako interné smernice, ale môžu to byť manuály ku strojom a podobné veci. Hej. To, čo sa predtým vyhľadávalo, tak teraz sa dá pýtať ako bežného kolegu. No a potom štandardný use case čítanie informácií z rôznych dokumentov, aj naskenovaných, aj písaných rukou. Čiže to bol ten intelligence layer. No a potom value delivery access je kvázi otázka, ako to celé zapracovať do našich súčasných procesov. To je úloha každého manažéra, aby si povedal, čo je najlepšie, ako využiť už tie systémy, ktoré máme a nevytvárať nejaký externý systém.
No dobré, a teraz taká otázka, že koľko to celé stojí. Vidím, že viacerí sa usmievate, takže asi je to otázka na hlavách viacerých manažérov momentálne. Tá dobrá správa je, že túto celú pyramídu, ako vidíte, netreba stavať ako nejakú veľkú, strategickú, obrovskú investíciu, ale tie AI use cases sú dobré v tom, že stačí si zadefinovať konkrétny use case, konkrétnu hodnotu, ktorú to má priniesť a sústrediť sa len na nejaký výsek pyramídy. Čiže pre tento use case, aké dáta potrebujem, čo potrebujem k tomu ešte vystavať, aký semantický layer a podobne a kde to zaembedovať a začať naozaj len výsekom pyramídy na konkrétny use case, čo je umožnené práve aj cloudom. Čiže všetky tie vrstvy v podstate sú pay as you go, takže len to, čo využívate, tak to aj zaplatíte. Preto je to také atraktívne. A potom budú pribúdať a pribúdať tieto use casey, kde môžete dojsť za takú pomyselnú hranicu, kedy už je toho naozaj celkom dosť a oplatí sa či už o rok, o 3, o 5 uvažovať o veľkej strategickej investícii move to cloud napríklad. A mal by to byť cloud of your choosing. Takže to je za mňa všetko. Nechám vás s otázkou, že čo je to ďalšie, what's next for you in the AI era.